Krásny deň, milí priatelia. Toto sú horoskopy na obdobie od 28. apríla do 4. mája. Afirmácia na tieto dni znie takto. Keď neviem, čo robiť, prosím o vedenie dušu. Barani, láska a vzťahy. Je čas spoločensky žiť. Pozvanie medzi príjemných ľudí neodmietnite. Samota vám nesvedčí. Práca, kariéra, financie. Kto sa bojí, nech nechodí do lesa. Aplikujte túto teóriu do bežného života. Strach zamete pod koberec a pustite sa do kutia nových cieľov. Zdravotný stav, dožičte si viac spánku. Bíci, láska a vzťahy. Z vášho osobného zväzku zmizla dôvera. Zrejme bola narušená vplyvom krízovej situácie, ktorú ste prežili. Nápravu poskytne otvorená komunikácia. Práca, kariéra, financie. Pred tzv. Venušovcami sa črtá novátorský týždeň. Ak túžite po zmenách na poli matérie, učinte ich práve teraz. Zdravotný stav, pozor na lono. Blíženci, láska a vzťahy. Váš magnetizmus narastá. Prezentujete svoju krásu, vnútornú aj vonkajšiu. Iní ľudia po vás túžia. Práca, kariéra, financie. Aktuálne dni nežičia veľkým aktivitám. Práve naopak, máte zľaviť z tempa a dostatočne oddychovať. Zdravotný stav. Organizmu doprajte viac vitamínov v podobe plodov jary. Raci, láska a vzťahy. Drieme vo vás tendencia každého poučať. Nečudo, že sa vám časť blízkych vzdialuje. Nie vždy potrebujú cudzie usmernenia. Práca, kariéra, financie. Na pleciach toho máte príliš veľa. Ak si nestanovíte hranice a mantinely, môžete ochorieť. Zdravotný stav, počúvajte meditačnú hudbu. Levy, láska a vzťahy. Dobré správy. Zadaní jedinci sa väčšmi zblížia so svojou polovičkou. Tých osamelých čaká príjemný flirt. Práca, kariéra, financie. V ostatnom čase ste boli ako vyžmýkaný citrón. Teraz sa do vás vracia stratená sila. Zdravotný stav, pod kontrolou majte lymfu a krv. Panny, láska a vzťahy. Uzrite pravdu. V ostatnom čase vás osobné zväzky neuspokojujú. Práve naopak, kreujú vo vás negatívne pocity. Uskutočnite zmeny, ktoré vášmu ja prospejú. Práca, kariéra, financie. Povinnosti z roboty nenoste do domáceho prostredia. Zdravotný stav, slňte sa. Váhy, láska a vzťahy. Na obzore sú patálie, a to aj na citovej pôde. Zrejme vás niekto z okolia sklame, prípadne vám do chrbta hodí jedovatý šíp. Práca, kariéra, financie. Duchovná ríša radí pozor na klamárov, špekulantov a podvodníkov. Zdravotný stav, venujte sa športovým činnostiam. Škorpióni, láska a vzťahy. Anjeli prajných citov majú zrejme pauzu. Zadaných jedincov potrápi emočný chlad, tých bezzáväzkových samota. Práca, kariéra, financie. Hoci ste akčný a dynamický človek, v ostatnom čase v sebe prechovávate strachy a tie vám bránia materiálne napredovať. Zdravotný stav, zamerajte sa na dýchanie. Strelci, láska a vzťahy. Na obzore sú dôležité zmeny. Niektoré môžu aj zabolieť. Dôvod, takýmto spôsobom sa dorovnávajú karmické dlžoby. Práca, kariéra, financie. Pri materiálnych rozhodnutiach nepočúvajte hlas rozumu, ale signály intuície. Máte ju mocnú. Zdravotný stav, pozor na staré, vracajúce sa ochorenia. Kozorožci, láska a vzťahy. Pripravte sa na plodný spoločenský týždeň. Na oslavách alebo iných akciách natrafíte na príjemných ľudí. Obohatia vás. Práca, kariéra, financie. Ak ste v ostatných týždňoch na poli matérie tápali, nevediac, čomu sa máte venovať, teraz sa situácia vyjasní. Zdravotný stav, fokusujte sa na vitalitu pokožky. Vodnári, láska a vzťahy. Ste príliš nedôverčivý človek. Polovičku často upodozrievate, a to aj z takých vecí, ktoré nikdy nespravila. Nepreháňajte to. Práca, kariéra, financie. Máte výborné manifestačné schopnosti. Skrátka, to, na čo myslíte a čo si predstavujete, dokážete rýchlosťou blesku pretaviť do reality. Zdravotný stav, batérie vám dobije príroda. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Vaša polovička, prípadne blízky človek má pocit, že ste príliš pasívny a lenivý jedinec. Skrátka, do zväzku nevkladáte žiadnu energiu. Siahnite po náprave. Práca, kariéra, financie. Duchovná ríša radí, spoľahnite sa na vlastné úsudky. Zdravotný stav, ak treba, schudnite. Keď sa spojí onyx a hematit, zrodí sa unikátna ochranná kombinácia. Pozeráte sa na jedinečný strážny šperk, ochrancu aury. Aura je pomyselný obal ľudskej bytosti a musí byť pevný a fixný. Pokiaľ nie je, môžeme byť atakovaní negáciami rôzneho druhu. Onyx a hematit pôsobia tak, že diery v aure scelia.
Vďaka tomu sa premeníme na bytosti, od ktorých sa záporné vibrácie odrážajú, čiže nás neovplyvnia. Takzvaný odrábací náramok chráni pred zlom z okolia, nástrahami sveta, nepeknými kliatbami či nebezpečenstvami. Dodáva odvahu, všeradosť a pozitívny Osožiť môže psychike, kardiosystému, tráviacemu traktu a krvi. Hematit pôsobí vitalizujúco a tonizujúco. Jedinečný náramok objednávajte i hneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.